Ďalšia časť montáže dverí je montáž kľučky. Toto konkrétne je rozetová kľučka od výrobcu a dodávateľa MPkovania. Tieto kľučky používame vo väčšine prípadov hlavne preto, že je tam najlepší pomer ceny a kvality, majú vratný mechanizmus a majú zapustenie. Ukážeme si, ako takú kľučku správne namontovať. Dôležité pri týchto kľučkách a vyslovene kľúčové je to, že tieto kľučky sa montujú skrz naskrz cez dvere. Dvere prevrtame z jednej až z druhej strany a nemontujú sa samorezkami, pretože by mohli vypadnúť, ale montujú sa takýmito skrutkami, ktoré kľučku prichytia skrz naskrz cez dvere a kľučka sa neuvoľní. Na montáž kľučky použijeme profesionálnu šablónu MP, ktorú vieme našim zákazníkom taktiež zapožičať. Táto šablóna je určená na montáž rôznych typov kľučiek a obsahuje potrebné redukcie a vrták. Ukážeme si, ako si túto šablónu pripravíme na montáž tejto konkrétnej kľučky. Použijeme túto redukciu do otvoru zámku. Túto redukciu našrobujeme do stredu šablóny. Použijeme ďalšiu redukciu podľa typu zamykania. Toto je BB zámok, klasický izbový kľúčik. Redukciu si vieme vyskúšať. Vyskúšam, vidím, že táto nepasuje. Čiže môžem skúšať, dokým nenájdem vhodnú redukciu, nie je to nič zložité. Vždy pasuje iba jedna. A túto spodnú časť, ktorá pasuje do tohto zámku, potom vložím do otvoru označeného BB, pretože sa jedná o BB zámok. A zakrutím. Šablóna je skoro pripravená, ešte si pozrieme rozteč. Rozteč tejto kľúčky je 72 mm. Pokiaľ tu rozteč viem, môžem si ju nastaviť. Mám tu risku, mám tu meter, môžem si nastaviť 72 a vyskúšam si. Aj ak rozteč neviem, jednoducho si šablónu priložím a nastavím si podľa potreby. Šablónu mám pripravenú na vrtanie. Je tu aj v šablóne tento vrták, ktorý slúži na vyvrtanie otvoru potrebného na zapustenie tejto časti, ktorá slúži na to, aby kľučka po prišrobovaní sa vôbec nepohla, neuvoľnila sa a nepoškodila okolie dverí. Takže vrták si dám do aku vrtačky. Podľa odporúčaní výrobcu dverí je vhodné pred prevrtaním dverí zámok vybrať. Budem tiež tak postupovať, aj keď je možné si uľahčiť postup tým, že dvere prevrtám priamo a zámok tam nechám. Riskujem však to, že pri prevrtaní všetky piliny z dverí padnú do zámku a ten by sa mohol poškodiť. Obzvlášť pri bezfalcových dverách, kde je magnetický zámok, toto riziko je väčšie. Predtým, ako sa pustím do samotného prevrtávania dverí, si šablónu zafixujem takouto svorkou, ktorú taktiež našim zákazníkom vieme zapožičať. Pozriem sa, či je šablóna rovno. V prípade potreby, ak si chcem byť istý, môžem si metrom zmerať odstup šablóny od dverí. Ja to urobím takto. Od oka, verím tomu, že to už mám v oku. Šablónu si poriadne prichytím. Neprevrtávam dvere celé skrz naskrz, ale iba si poznačím, kde budem vrtať. To isté je potrebné urobiť aj z druhej strany. Vložím si šablónu, zrovnám ju, prichytím svorkou a naznačím si diery vrtákom. Teraz po navrtaní a naznačení si dier z oboch strán odšrobujeme zámok. Zámok vyberieme, vidíme, že zámok je čistý, nie sú tam žiadne piliny a môžeme teraz dvere prevrtať podľa vyznačených otvorov.
Po vyvrtaní otvoru vysajeme alebo vyfúkneme zvyšné piliny. Lôžko zámku je čisté, bez pilín. Zámok vložíme späť a zašrobujeme. Pustíme sa do samotnej montáže kľúčky. Ako prvé vložíme štvorhran do zámku a snažíme sa ho dať na stred. Tak. Štvorhran vkladáme tak, že táto užšia časť je smerom hore a táto časť s výfrezom je smerom nadol. Do tej pôjde tento imbusový červík, ktorý nám zafixuje kľúčku. Ak to urobíme takto, už aj samotné zachytenie červíkmi do štvorhranu tú kľúčku spojí cez dvere skrz naskrz. Teraz zachytíme štvorhran imbusom a dokrutíme ho. Dokrutíme na doraz. Teraz si založíme druhú stranu kľúčky. Kľúčku si stlačíme. Prípadne si ju môžeme predtým, ako dokrútime tento červík, stiahnuť šrobami. Cez dvere jemne, nekrútime úplne na doraz, pretože sa môže stať to, že vyvinieme na zámok veľký tlak a bude problém kľúčku dať dole. Teraz nám funguje správne. Takže dokrútime s citom jednu stranu, ešte kúsok druhú stranu. Pritom skúsime, či sa kľúčka pohybuje ľahko, pohybuje sa ľahko. Teraz, keď máme kľúčku dostatočne prichytenú a máme dokrútený jeden červík, dokrútime aj tento druhý červík. Tým pádom bude kľúčka spojená štvorhranou a ešte aj dvoma skrutkami naskrz cez dvere. Kľúčka drží veľmi pevne, funguje správne. Ešte si zamontujeme spodnú rozetu, podobne ako vrchnú rozetu. Kľúčky majú rôzne spôsoby uchytenia týchto roziet. Konštrukcia sa montuje viac menej podobne, ale táto rozeta môže byť buď zacvakávacia, alebo môže byť šrobovacia. Toto je zacvakávacia rozeta. Ako prvé si namontujeme konštrukciu tejto zacvakávacej rozety. Jednu časť, druhú časť a tiež spojíme skrutkami skrz naskrz cez dvere. Táto konštrukcia je robená tak, že jedna skrutka sa dáva znútra, druhá zvonka. Dokrútime s citom. Kľúčka funguje. Ešte vyskúšame kľúčikom, či aj spodná časť zámku funguje správne, či sme ju moc nepritlačili. Všetko funguje hladko. Môžeme pristúpiť k osadeniu týchto roziet, krytiek na rozety. Toto sú zacvakávacie krytky. Pozrieme si správne, táto krytka má výčnelky po stranách a zo spodu je taký výrez, ak by sme potrebovali kľúčku demontovať. Takže výrez na spodok, tieto výčnelky idú do týchto dierok. Opatrne, aby sme nepoškrabali kľúčku a zacvakneme. Niekedy to
ide troška ťažšie. Teraz sa to podarilo celkom ľahko. Vždy postupujeme tak, že si tú rozetu prv prichytíme na jednej strane a potom docvakne druhá strana. Opäť aj spodná, výrez, výčnelky priložím jednu stranu a potom sa pokúsim docvaknúť druhú. Padlo to a ešte druhá. Môžem si ju pootočiť. Takže kľučka je správne osadená. Keď sa pozriete z boku, vidno, že rozeta spodná s vrchnou vlicujú. Kľučka funguje správne. Kľučky môžete montovať na založených dverách alebo si môžete dvere postaviť na stojky a môžete montovať kľučky aj tak.